Príjemné neskore popoludne vám prajem, vážení diváci a diváčky. Pre tých, čo to pozerajú v repríze, dobré ráno. Pre tých, čo to pozerajú v druhej repríze, dobrú noc. Dnes tu hrá kapelka, ktorá na samozrejme naživo a má názov Gladiátor. Ahojte všetci pri obrazovkách. Dúfam, že sa dobre počujeme. Úvodná bola Keep the Faith, dáme si Cabaret.
vám tu na zatleskam. Pokúsim sa takýto nemám divákov. No dosť ma to mrzí, že musím prerušiť toto vaše zúrenie, lebo to je vážny tlak, ale musím si niečo aj povedať pre divákov, ktorí nechcú len počúvať hudbu, ale aj o tej ktorej kapelke, že čo a ako a prečo a okolke. Ja vás skoro všetko viem, až na to mám pocit, že farbu tvojich tréningov, ktoré ja neovládam, ale mi to dosť blbé teraz pýtať sa na to, čo vás neovládam. No nič, pre divákov, ktorí o vás v podstate skoro nič nevedia, dajme, budeme sa tak tváriť, aj keď myslím, že vy ste pomerne dosť známa kapelka. Čiže pre tých, čo to zapojujem teraz, toto, čo to stojí okolo mňa, čo hrali pre chvíľu, sa volá Gladiátor, spevák Miko. Miko, taký ten klasi, taká tá klasická otázka, že koľko rokov táto kapela už hrá a povedz mi niečo o histórii kapelky. Víš čo, ja tak registrujem maximálne tak rok dozadu, ale... Ale skúsim to spočítať. Myslím, že od 89. fungujeme. Vám pomohla revolúcia k vzniku kapely? Víš čo, nie, my sme tak zvykli nejak tak spontánne. Ale akurát vtedy sa to stalo, tá revolúcia, takže nám to celkom fajn bodlo. No a máme za sebou 4 dosky. Momentálne jazdíme po našej šnúre, poslednej dosky Dockstime. No Dockstime vyšiel niekedy na jeseň minulého roku, že? Ak sa dobre pamätám. V máji. V máji. Maj, vlastne no. To už je pomaly rok, pomaly je na čím rozmýšľať o ďalšej platni. Máš pravdu, že teraz fungujeme v skúšobni, kde chystáme nové skladby. Ale vrátim sa ešte k tej minulosti. Vy máte 4 platne, teda 4 CD-čka už, kde sa to tak hovorí, že? Posledná vyšla minulý v máji. Môžeš mi povedať, aký má úspech, ako to ľudia berú? Aký máte, musíte mať nejaké referencie? Posledná doska. Vieš čo, boli sme prekvapení, pretože my sme vlastne prechádzali z toho nášho, z tých dvoch CD-ček, kde sme hrali vlastne taký ortodoxnejší thrash do úplne iného štýlu. Takže my sme zažili taký prelom a myslím, že sme spravili veľmi dobre, pretože v tejto hudbe sa veľmi dobre cítime, úplne nám to sedí a samozrejme ľudia prijali túto hudbu dobre. To som sa chcel práve spýtať, lebo niekedy je to veľmi ošemetná záležitosť, že proste diváci, ktorí majú zafixovanú kapelu, že to je takáto kapela, ja mám to rád a teraz niekto začne hrať niečo úplne, nie že úplne iné, ale trošku odlišné a viem, že niektorí sú veľmi ortodoxní, že ak to zobrali proste. Máš pravdu, že my sme začali hrať práve že úplne niečo iné, jeden čo tam zostalo, tak vlastne tie pocity, ktoré boli aj v tej prvej hudbe, tak myslím, že tie pocity sa nájdú aj v tejto hudbe, ale inou líniou a inou cestou. No a myslím, že i keď niektorí fanúškovia nám odišli, že boli vlastne zanevrení nami, tak... Na vás. Alebo na vás. Tak samozrejme kopec ľudí pribudlo a to nás teší, že keď chodia na koncerty, bavia sa, tak to je fajn. Ja súvisím si s touto zmenou. Ja vidím teraz, ako ste oblečení. Takto chodíte aj na koncerty oblečení, alebo takto sa spýtam rovno, každá kapela, alebo väčšina kapel sa snaží si robiť nejaký imidž zároveň, aj nielen hraním, ale aj nejakým vonkajškom šaty a pomalovanie, ja neviem máme radi úplne také voľné oblečenie, ktoré nám fajne sedí. Myslím, že naše oblečenie je vlastne také rokovo, voľne založené, free, aby bolo... Čiže žiadne nejaké špeciálne latexové nohavice proste. Nie, vlastne tak, jak nám sedí normálne, proste, tak si obliekam klasické jeansy, mustangy a podobné veci. Nehovorme zbytočne veľa názov, aby si nemysleli, že nejaké reklamy na to robíme. Nie, proste, vidím, ako ste tu skoro celý čierny, až ty si jediný, tak by si ale zase so mnou vyspevali. Nehovorme zbytočne rozprávať, lebo sa zakecávame, páni, keby ste trošku pohrali. Fajn, takže ak som spomínal o tom oblečení, tak dáme si podobnú záležitosť, ktorá má názov Free. Thank you.
OK, takže to bola Free. Dúfam, že ste sa mi našli a verím, že sa nájdete aj na sledujúcej, ktorá má názov Liar. Sa mal trošku vydýchať, pretože budem hovoriť načak s iným človekom, tuto s najsilnejším gladiátorom zo skupiny Gladiátor. Ahoj Maroš. Čau. Toto je Maroš, hladký basový gitarista skupinky Gladiátor, aby sme ako boli aj slušní a seriózni. Ano. Maroš, ja viem, že ty väčšinou, keď teda vlastne, keď voláš niekde za kapelu, okrem tvojho brata, ktorý je manažer, tak voláš väčšinou ty. Ano. Ako ja viem, čiže ty sa tak staráš také viatiež organizačné záležitosti. Ty mi povedz o vašich koncertných aktivitách, niečo to znamená. Takto, musím povedať divákom, aspoň tí, čo to nevedia, vy ste vlastne jedna z mála slovenských kapiel, ktorých videoklip sa dostal až do MTV. Áno. O tom sa teraz už nebudem baviť, o tom sa už popísalo hodne. Ale čo to znamená vlastne? Teraz to bolo svojho času, kedy sa to stalo pred nejakými?
No na tom išli všetky klipy doteraz, chvala Bohu. Som ani nepočul, že až takto. Takto no. A čo sa stalo tým? Tým sa stalo to, že jazdíme teraz po Európe, čo nám veľmi pomohlo, samozrejme to, že sme mali klipy na MTV. Kde ste boli tak naposledy? Naposledy sme mali šnúru po Nemecku, tam sme mali veľké koncerty po kluboch a tým, jak sme išli po Nemecku, sme sa dostali až do Francúzska, do Bourges, kde bol taký úplne obrovský festival, je to tretí najväčší festival v Európe. Boli tam... No jaký to je? To je len nejaký heavy metalový festival? Nie, tam to je práve, že... Hudobný festival? Hudobný, áno, tam hrajú, chodci kto hrali, tam napríklad Sweat, hral tam Machine Head, hral tam Gladiator, potom hrali tam voľaké jazzové formácie, hrali ale tam... Ale ako tak hovoríš, to si povedal, taký široký diapazón, ako to tí ľudia vnímajú? Tí všetci rovnakí ľudia sa dívajú na všetky tie kapely, alebo to nejak podiel na tri pódia? Áno, je to rozdelené na tri pódia, na jednom, každé to pódiu, tam pojme asi tak 5000 ľudí, akože na každé pódium. A je to rozdelené podľa tých žánrov, akože Machine Head, Gladiator a čo ja vím, a Motorhead hrali na jednom pódiu. Aj Motorhead si videl? A Motorhead, tam teraz neprišli, mali tam prísť akože, ale zrušili to a namiesto nich tam boli ten Machine Head. No, na tom istom pódiu mali hrať aj Motorhead. A Sweat a kapely, aj Sweat tam hrali na tom pódiu, kde Machine Head. A jak to brali, lebo však to sú tí ľudia, predsa len Sweat a Machine Head. Ešte raz, aby som ťa dostal do obrazu. No. Sweat hrali napríklad jeden večer. Aha, a ten večer, keď sme hrali my, v piatok hrali aj Machine Head a tieto kapely. To znamená, áno, to bolo, ten celý ten festival trvá 6 dní. Každý ten svoj večer má takú svoju hviezdu, ako tú úplne najväčšiu. Napríklad v ten večer, keď sme hrali my, tak boli Machine Head, ale hviezdy boli voľaká francúzska metalová kapela Trust. Takže, áno, ktorá je tam veľmi známa. Je veľmi zaujímavé, že Francúzi majú kopec kapiel, o ktorých nikto nevie v podstate nikde len vo Francúzsku. Ja som túto kapelu už predtým počul na také jednej výberovke, dokonca sme ju mali veľmi dávno doma, takže som si ju rád teraz pozrel. Francúzi myslím, že sú práve tým známi, že tým, že sú obrovská krajina, zaberajú kopec Európy, tak zároveň aj berú tie kapely svoje francúzske tým razením, že vlastne na Machine Head a na rôzne známe kapely, ktoré sú tam príde veľa ľudí, ale na super francúzsku kapelu príde strašne veľa francúzov, ešte viac. No, takže vedia si tam vážiť svojich vlastných hudobníkov. Preto vlastne aj ten Trust, ktorý vlastne nie je až tak známy, vlastne vystupoval ako hviezda. No, hovorili ste mi chlapci o tom, že teda, že zájazd po Nemecku, po kluboch, môžem povedať, koľko to bol asi koncert, kedy sa to vlastne stalo? My sme došli teraz v nedeľu z toho Francúzska a hrali sme tam 3 koncerty, tie kluby, predtým 2. Sú to normálne také bežné rokové kluby, čo ja viem... Jaký rozdiel medzi... Hrávate aj tu v našich kluboch, viem. Aký rozdiel medzi nemeckým rokovým klubom a rokovým klubom v Banskej Bystrici napríklad? Alebo Martine. Tak v Martine si hral. Martine, no. Tak napríklad také, jak Martine, také sú to kluby. S tým, napríklad, čo sme hrali, teraz sa volal ten klub v Nemecku, on sa volal Mephist, alebo tak nejako, už si presne nepamätám. A to je presne taký klub, taký štýl klubu, jak je Martine, malý. Ale tam napríklad aj Jan Gillen hral so svojou kapelou, pretože tam je výborné odlučenie a keď hráš v tom klube, tak je to niečo akože taká pocta, že tam hrajú tie kapely. Tam chodia hrať Američani, chodia tam hrať bluesové kapely. Je to na celkom inakší systém založený. To znamená, že tam je vlastne ozvučenie, všetko je, že vy spriete na jednom aute nejak. Áno. Musíte to niečo ako nástroj. Hlavný rozdiel medzi nemeckými, francúzskymi kluby a našimi je asi v tom, že vlastne keď sa otvorí aj čisto novo otvorený klub treba v Nemecku, tak on je v momente nasačkovaný super technikou a super všelijakými, povedal by som, hračkami, ktoré vlastne u nás zatiaľ nie je. A keď takto chodíte pod, predsa len sú to hrozne dlhé cesty, čo tam počúvate hudbu, alebo čo robíte na týchto dlhých cestách? Tak počúvame super dobrú hudbu samozrejme. A čo sa deje, toľko malo telo, však to je otravné. Dávame si... Môžem prezvedieť, že napríklad Maru sa naučil na tejto ceste aj variť. Praženice. Hlavne vždycky po ceste si tam také, čo ja viem, ako zlatého bažanta, alebo čo ja viem, sa väčšie trávilo potom. No, jasné. A tam nemecké pivo nechutia? Vieš, teraz sa stala taká vec, že práve že vo Francúzsku, kde bol ten dressing pre kapely a boli tam tie chladničky, tak plné kóly a džusov a bol tam zlatý bažan. Preto hovorím zlatý bažan, lebo potom sme si nabrali aj na to. Dobre chlapci, takto ja viem, že teraz sem musí prísť ešte jeden človek, lebo sme sa na tom dohodli, nie je to žiadna tajnosť. Prečo? Kto je? Predstav mi ho, prosím ťa. Prečo? Miško a príde sem preto, pretože je Mišo Kovalčík. Ja ho predstavím ešte raz pre divákov, ktorí ho nepoznajú. Je to Michal Kovalčík, gitarista. Myslím, že v tomto smere, čo tu vlastne robí, okrem toho, že hrá na gitaru, tak produkoval vašu poslednú platňu. Produkoval našu platňu a zároveň na tejto doske nahral aj kopec gitár a napríklad aj solo v následnej skladbe, ktoré vlastne odhráme v skladbe Alter Knows My Rhythm. Takže tu si zahrať s nami. Takže vás poprosím, nech sa vám páči. Keď sa zapojím, takže môžeme ísť.
Kalažík, mali ste ho možnosť vidieť naživo a v absolútnej rýchlosti. Podľa hekla urob si sám, som mal donesol 6 stoličkov, veľmi tu zase zmena, Miško Sadnici. Kým sa pripravíš, ja som sa vyspovedal, povedzme o Mišovi, že producent vašej poslednej platne Dogstime, alebo CDčky, CDčka, neviem, ako sa zvaní správne, skloňuje, časuje, hocičo. Čo to je vlastne producent, podľa teba? Čo on vlastne, ako producent, pomáha tomu výslednému efektu, ktorý ľudia si vypočujú potom na CD? Myslím, že producent, to nemyslím, ale myslím, že producent sa člení trošku do viacej kategórií, záleží to myslím, že od finančnej časti, ktorá vlastne do toho producenta je vložená. No a proste producent vytvorí vlastne, vyrobí celú tú dosku, vyberie všetky skladby, vyberie zvuk, vyberie
všetko, aby... Židuje hráčov. Proste tá doska sa musí nahrať, musí výsledný efekt a ešte to nekončí táto práca pre ňu, pretože táto doska ešte musí byť spropagovaná, musí byť vytvorená. To všetko robí producent, počkaj. Všetko robí myslený producent. A to robil všetko Miško na vašej platine? Miško robil obrovskú časť toho, čo som povedal, od štúdia až po výsledný efekt. Mimo toho proma, ktoré nám vlastne zaručila naša firma, no. Po ktorého sme hrali. Ktorá firma vlastne vydala túto posledný? No, túto dosku nám vydala firma BMG, je to vlastne prvýkrát na platni Dockstime a zostávame v spolupráci naďalej, pretože ďalšiu prípravu, na ktorú chystáme, sme spokojní, takže určite vyjde asi pravdepodobne tam. Páni, takže ešte tu s pánom producentom, keby ste niečo. Páni, ešte tam niečo. Pardon? Miško Kováčik, ten svoj výsledok, ktorý spravil taký perfektný, bol aj nominovaný ako na Grammy, sa dostal, takže vážne to bola, to bola vážne normálne super robota, to aspoň vidieť. Nominovaný producent Michal Kováčik a skupinka Gladiator. I don't want to go.
aby som mal prečo vlastne sem prísť a odniesť stoličku. Tak ju dáme preč. Pani, ešte skôr, nech začnete hrať. Ja hovorím, že teda pýtam sa vždy takú jednu otázečku všetkých z tých, ktorí stojí po anglicky, že prečo po anglicky vlastne? Táto otázka nás stále prevádza rôznymi, keď nám dávajú nejaké otázky a mediami. A mediami. Tak, máme na to už aj pripravenú odpoveď. Máme takú pripravenú, že angličtina, prakticky sme sa rozhodli od začiatku, ako fungujeme, že budeme spravať angličtine a zámer bol ten, že chceme sa prezentovať nielen na Slovensku, ale aj v Európe a vlastne bez angličtiny by nás nikto v Európe neakceptoval. Ale myslím, že na Slovensku angličtina vôbec nie je nejaký mínus, pretože ľudia počúvajú všetku hudbu sveta a angličtina proste patrí k hudbe, takže myslím, že to mínus tam nie je. Ale ešte by som nejak tak proti pólu dodal, že máme myšlienky o tom, že by sme spravili nejaké slovenské skladby. To sa práve spýtať, či bude niekedy aj nejaká slovenská pesnička Gladiátor? Samozrejme, uvažujeme stále o tom, že spravíme nejaký slovenský text, aby ľudia na Slovensku priamo počuli vlastne o čom texte. A kto robí vlastne tie anglické texty pre kapelu? Tie anglické texty spravíme vždy sami, napríklad keď ja spravím nejakú vec, tak si ju zároveň otextujem, pretože... Si taký dobre kovaný v angličtine? Trúfneš? Myslím, zo začiatku bolo tak, že som si to písal do slovenčiny a potom som si to krkolomne, horko, ťažko, spoteno prekladal. Teraz sa mi darí už aj tak, že idem priamo do angličtiny, že tie frázy sa mi tam proste... A tak, hovorili sme o tých festivaloch, o tom poslednom zážitku najväčšom som po Francúzsku. Boli si ešte aj na nejakých iných festivaloch? Ešte moment, teraz nás čakajú ďalšie festivály, odchádzame za chvíľu do Irska, do Dublinu, na taký podobný festival, je to vlastne... Aj tam autom? Tam, chvala Bohu, lietadlom, pretože tým autom to bolo hrozne ďaleko do toho Francúzska. Teraz poletíme, čo sa budem bať asi ešte viac. A potom ideme na nemecký festival jeden, kde nás, teraz jak sme hrali v Kube, tak nás oslovili, či by sme hrali na jednom nemeckom veľkom festivalu ako headlinery. A ďalej budeme hrať aj v Třinci na Noc plnú hviezdy, by sme sa možno aj stretli, nie? A budeme hrať aj ja, dobre, viem. No. Takto, ako vás berú ľudia v zahraničí? Predsa len, vy ste jedna neznáma kapela, keď ano. Do Francúzska alebo do Nemecka, záleží ako to je? To, Povedz mi to, ako vás baví ľudia na festivale, kde boli aj veľké hviezdy, najprv toto. Vieš čo, tam je to pohoda, tam akože na veľkých festivaloch tam tí ľudia proste berú každú kapelu, ktoré sa im trošku páči muzika, oni sa na to bavia. Skôr je to, keď príjeme do toho klubu a hráme prvý raz, do rokového klubu v Nemecku, tak oni skôr sledujú, že čo sme zažať tak, a že teraz napríklad sme boli v jednom klube druhýkrát v Nemecku, tam, kde práve už došlo na nás kopu ľudí, ten klub bol úplne plný a tam ideme hrať, tam na potom prišli dobre. Aj manažéri, oslovili nás, aby sme hrali ako headlineri na jednom tam miestnom nemeckom festivale. Takže ono, musíš to jazdiť, musíš to objazdiť, tí kluby. To je to isté, jak tu, len no. Vo väčšom meritu. Áno, ja. Asi. Dobre, páni, takže, tak, OK. Takže dáme si vec, ktorá má názov Heaven. I don't care, I just don't want to stop.
Heaven. Heaven a ďalej by sme si spomenul na našu ďalšiu dosku, vlastne nie tu budúcu, čo bude, ale tu predtým, treťok. Máme problémy s pohľadom do kamery, pretože sa pozerajú tam do nejaké iné. Táto vec má názov In Your Head. Yeah.
Okej, idem hneď. Dáme si aj nasledujúcu vec. Ja neviem, Giorgio, na čo máš chuť? Giorgio má chuť na niečo, na nejaký papier. Ja mám chuť na nejakú modlitbu, dáme si prayer. Chcem sa trocha vydýchnuť. Už to potrebujem. Ja te poviem, že to za Marošom. To je taký ten hovorca skupiny Gladiátor. Ale my to je len... Áno, nechám ho trošku vydýchať. Páni, bavili sme sa o tej platni poslednej, teda CD-čku. Bavili sme sa o festivaloch, o koncertoch, na ktorých ste boli. A spomenul si takú jednu vetičku, že sa chystáte niekde na nejaký festival do Írska. Môžeme tomu niečo bližšie povedať? Vieš čo, do Írska ideme cez agentúru Rockpop, ďakujem agentúre Rockpop a Bratislava, ktorá nás tam dostala tým, že
poslala CDčko tým ľuďom, že tam organizujú, oni nás tam vybrali. Bude to normálny festival, tiež niečo podobné ako v tom Burž, niečo menšie. Keby som to mal prirovnať, tak Rock Pop, čo je v Bratislave festival, tak také isté je v Dubline proste. Niečo podobné. Áno, niečo podobné. Vieš o tom aj, že aké známejšie mená, alebo aké veci tam budú hrať, počul si sa niečo? Vieš čo, ono, hovorilo sa, že Brianne, Demis tam má byť a tak, ale vieš, to nie je nikdy isté, hovorím aj vo Francúzsku Burž, mal byť Motorhead, aj bol písaný normálne na plakátoch tam všade. A nedošiel, ako zrušili to, namiesto nich tam bol Machinehead. Bol by som veľmi rád, keby som videl Brianne, Demisa. Výskup v Dubline. Ešte radšej by som bol, keby som YouTube stretol v Dubline. Možno môžeš za ním do tej krčmy, ktorá im niekde tam patrí blízko. No, to určite sa tam budeme chcieť pozrieť. No ale, aké tam budú hviezdy, to ti budem potom povedať, že s kým sme sa zase stretli a s kým sa pochotíme, no. Vieš čo, bavíme sa stále vlastne o MTV a Francúzsko a Nemecko a Írsko a čo doma? Doma. Vás môžu, tu nám už si vydýchol, nechám to na pokoj, ty si vydýchni bez mňa teraz. Miko, čo doma, kedy vás môžu ľudia vidieť a kde? Niekedy v týchto dňoch, alebo čo sa plánuje na leto, sa vždy niečo plánuje? Samozrejme, že sa plánuje, neviem, či z tých plánov všetko vznikne, pretože vždy, keď sa niečo plánuje, tak kopec toho nevznikne a kopec toho vznikne úplne spontánne. No ale my máme pripravené niečo stabilné, hlavne festivály letné, pretože v lete sa hrá na festivaloch. Kde všade, na ktorých festivaloch? Si spomenuli, že budete na tom Třinci na Noc plná hviezd, kde ešte? Myslím, že objazdíme do nejakých desiatky festivalov, ktoré tam fungujú stále pravidelne. A myslím, že na Slovensku zatiaľ ešte nefungujú nejak poriadne festivály, ale tento rok som počul nejaká avíza, že má niekto robiť festivály, takže určite by sme sa radi na nich zúčastnili a tam by sme sa mohli stretnúť s našimi fans, kde by sme sa dobre zabavili, takže na tých festivaloch slovenských. V Bratislave budete hrať kedy? Bratislava sme vlastne ukončili naše turné Dog's Time, ktoré bolo myslím niekedy v marci sme ukončili turné. Takže asi marci sme rozhodli. Takže vlastne tam sme... Tam sme jednak aj pokrstili CDčko, čo bol vlastne náš prvý koncert Dog's Time a zároveň sme tam urobili aj takú bodku za touto šnórou v Bratislave. Tento koncert sa mi veľmi páčil, pretože bol úplne voľný, ľudia sa bavili bez akéhokoľvek nátlaku na nejaké bavenie. Teraz nevieš preto, lebo že sa na to divajú Bratislavčania. Opýtam sa ste takto, že kde sa ti najlepšie hral na Slovensku doteraz? Aké máš také najlepšie, lebo aké máte také dokopy, nie len teba stále, všetci, aké máte najlepšie spomienky, myslím, na hranie, to, čo sa deje predtým, potom, to ma teraz až tak nezaujíma. To je zaujíma, ale to mi poviete potom, bez kamery. Posledná šnúra bola celkom taká, akože fajn, sa mi veľmi ľúbila. A keď si spomeniem, tak napríklad doma to Nitra, alebo Nové Zámky. A ste vlastne z okolia Nitry, že? Áno. Tam ste vlastne doma taká tam bolo super. A takisto aj tuto Bratislava, ten posledný koncert, ten nám úplne aspoň mne teda vyšiel, že som sa tam dobre cítil, dobre sa mi hralo. Aj tí ľudia boli perfektní. Ale myslím, že na Slovensku, vieš, nemáme problém, pretože na tom Slovensku fakt chodia tí ľudia na nás a tí ľudia sa aj chcú zabaviť my s nimi a vychádza to zatiaľ vždy, takže na Slovensku sú vždycky dobré koncerty. Vrátim sa do zahraničia, do Čiech, tam vás berú ako? Čiže je to podobná situácia. Poznajú vás tam ako z mass médií, dostanete sa tam váš klip a pesničky dorazí. Tam vysielané naše klipy v ich televíziách, ktoré tam bežia, zároveň v časopisoch a myslím, že vzhľadom na predaj určite aj kopec ľudí pozná našu hudbu v Čechách a podľa návštevnosti v kluboch, takže je to také vlastne sporadické a podobné ako na Slovensku. Ja sa tu spýtam ešte Georgia. Giorgio, ako sa ti pozerá tak odzadu na svojich kolegov celý koncert? Nie je to trošku nuda? Vieš čo, práve teraz tak v poslednom čase nad tým dosť rozmýšľam, lebo asi budú tú šnúru, čo budem hrať, tak asi prejdem... Budeš hrať vpredu. Asi nastúpim asi na 2-3 pesničky na gitaru. Aby som a kto vyskytal. Bude bubnovať? No však to práve ešte neviem. Práve teraz ho hľadám. Niečo naučiť, alebo potom ty? Môžem preznať Georgia, že jeho druhé meno je Snílek. Páni, nechám vás, lebo ja sa tak pozerám na hodinky, už sa nám to chýli k záveru, takže posledná vec bude ktorá? Tak by sme si pripravili vlastne takú úplne premiéru z našej novej pripravenej dosky, ktorú by sme chceli uvieť niekedy na jeseň a táto vec má názov You. You. Čiže páni a dámy, ďakujem za pozornosť. Marian Grexa, skupinka Gladiátor a You. You.